hudobnom sole, Palfiotu zámskom paláci. Trošku sa nám zmenil program, chodí nám speváčka pani Bravdová, takže budeme trošku kratší, ale o to lepší. Začnem teda ja. Zahrávam na úvod Koncert sonatínu od poľského autora Alexandra Tansmana. Je to krátke trojčasťové dielko Svetlo sveta uzrelo v Paríži 1952, takže to také dosť čerstvé. Príklady pani Katarína Kňazovská. Príjemný večer. Thank you.
Vítam na tomto koncerte. Som rada, že tu môžem dnes hrať. A prvú skladbu, ktorú vám dnes zahrám, je druhá časť huslového koncertu Piotra Iliča Čajkovského Kanconeta. Thank you.
ďalšiu skladbu, ktorú vám dnes zahrám, je od Nikola Paganiniho Mozes Fantasy. O Paganinim pravdepodobne viete, že sa o ňom traduje veľa rôznych historiek a mýtov, niektoré pravdivé, niektoré pravdepodobne nie. Určite ste počuli, že bol posadnutý diablom, preto tak dobre vedel hrať. A k tejto skladbe konkrétne sa tiež viaže historka, je ich mnoho, ale jedna verzia je taká, že keďže mal Paganini veľa nepriateľov, jeden z nich mu pred koncertom narezal 3 struny, zostala mu iba G struna a preto sa odtedy táto skladba traduje, že sa hrá iba na tejto jednej G strune. Takže Nikol Paganini, Mozes Fantasy. Thank you.
Paríž. Jedno z najkrajších miest na svete, v ktorom pôsobil aj slávny skladateľ Jacques Offenbach, ktorý bol otcom a zakladateľom francúzskej operety. A popri inom napísal aj jeden krátky šanson v opere Hoffmannove poviedky o malom škriatkovi, ktorý sa volá Kleinzack. Blíži už vianočný čas, keď všetci pozeráme doma zabalený v deke rozprávky, tak som sa rozhodla vám zaspievať jednu pieseň z rozprávky Mulan od Disneyho, Reflection. You'll never know me every day. It's as if I play
teraz, keďže sa nás koncert blíži k koncu a ide posledné číslo, tak to je vlastne také hudobné prekvapenie. Keď sme sa takto pekne rozospievali nakoniec, tak bude aj pani Aniko zastupovať našu spievačku, ktorá teda mala spievať, takže Franz Lehár, pani ten Schweiger. Thank you.